Dneska tady máme znova moju obľúbenú hru. Vybuchovacie auta, áno, ideme si to zahrať. Poďme si ekvipnúť nejaké vejcle. Ekvipneme si, napríklad máme 387 000. Tak kúpme napríklad tohto jeepaka. A asi ideme týmto smerom, keď sú tam nasmerované tie skoky. Co zaví, jak to dneska bude, ale keď som sa teleportoval na tento checkpoint, tak som zistil jednu smutnú vec. Finish line. O 2 checkpointy. Takže vyzerá to tak, že toto bude zatiaľ posledné video. Tak. Ale tak musíme si to užiť aspoň toto posledné video. Kemo, umilo som vyskočil. Počkaj, čakaj. Dobehni to. To nedobehnem. Čakaj. Auto, čakaj. Zastavilo to. Takže ideme ďalej. Bohužiaľ, ale naozaj kamo, musí to ísť posledné video. Alebo není to posledné video? Tu sme už boli? Boli. Tu som už bol, kamo. Kamo, to sme tu už reálne boli. Takže možno to ide iba po ten... Finish line? Počkaj. Finish line ide. Aspoň mi to ukáž. Ale vyzerá to tak, že nebude to finish line. Next level. Áno, tu sme minule skončili. Už sa teleportujeme konečne na ďalšiu. Táto hra druhá sa už volá Banklabs. Takže na budúce sa musí napojiť na Banklabs. Spawn. Alebo dáme si motorku. 150. Oni to zlesnili. Počkaj, nie. Je to 200 000 motorka. Počkaj, kde je ten? Tu je. Ideme. Daví, jak to dneska teda dopadne. Ale tak není to. Počkaj, teraz sa môžeme portnúť. Tuto sme minule skončili. To je posledné, kde sa môžeme teleportnúť. Takže poďme. Nepamätám si to tu, ale ideme. Tak to si to už Áno, kamo, mínové pole, to si pamätám. Mínové pole. I sú OK, aspoň žijeme. Keď teraz nabúram omylom s tým telom do toho. Dobre, spawnujem a ideme ďalej. Kamo, ja mám minimum HP, teraz nesmiem chcípnuť. Bo ma pochytia už nervy. Škoda, ale že sa tu proste nedá robiť koník na tej motorke. Už sa healujem. Ale vyzerá to tak, že nedokážem riadiť, ale tie motorky sú strašne ťažké riadiť. Kamo, poďme teda ďalej. Kamo, dal som backflip na motorke. 300 Kam som vyskočil? Jak to... Nie. Radšej idem dole. Nie! Motorka! Kamo... Čo sa stalo práve teraz? Tá motorka ma odhodila. Ja som padol na mínu. Vybuchol som. Umrel som. What the huh? Dobre. Ideme. Mínové pole začína práve teraz. Ideme. Netoť sa motorka, ja som išiel povedať, že netoť sa kolobežka. Nedokážem ani dopadnúť na tej motorke normálne. Čiže tá atomovka nevybuchla. To mi ma asi porazilo. Kamo, to sa nedá šoferovať. Ja už som si odvykol. Naposledy, čo som natáčal video, bolo nedeľu. A to už je ako dosť. Už je útorok. Tak asi som si fakt odvykol. Kamo, ale fakt sa to strašne ťažko riadi. Kamo,
Ty tu dávam. Ale to sa nedá vypočiť. Keby padne do tej vody. Ja som sa bál, že tam je ten Void. Ideme. Nie som vo vode? Nie. Ani o milimeter sa nesmiem pohnúť. Jak som to dal? Jak som sa tomu vyhol? Kamo, ja som normálne do toho TNTčka omylom narazil. Ale jak tu driftujem proste. To sa nedá. Kombro je tiež na motorke. Ale ideme ďalej, nezdávam sa. Asi máme ďalší checkpoint. Ale ideme. Niekam sme sa dostali. To je to je to bludisko. Ale tak... Dobre sme odbuchli sa. Tak, spálni si to. Hele, tie motorky nejak zabugovali. To sa nedá ovládať. Však Bru sa tu točí. Kamo, normálne helikoptéra. Dobre, ideme. Šoféruj. Zátočky. Ja som dneska už druhýkrát som skoro vybuchol. Jako druhýkrát som nevybuchol, ale narazil som do tej bomby. Lebo tretí, ja neviem už koľkatý. Už sme za chvíľu vonku z bludiska. To je pozitívne. Či som sa tuším z bludiska von nedostal. Či dostal? Dostal, ale vždycky som narazil do vody. Asi porazí. Kam proste ideme. Vehicle show. Myslíš ten Jeep? Počkaj, ja ho nemám. Equip a môžeme ísť. Ideme. Ale prosím. Nech sa tu nie... Super. Kamo, ten Jeep žije. To je pozitív. Či sa mi nestalo, že auto neutieklo po výbuchu. Ideme. Ale už sa nejak spomalilo, fúha. Kamo, proste z toho vláče vylietlo. Vlaka tyčka. Vlastníme žížeň. Kamo, ale bomby idem teraz. Kdeže ale žijem? Ideme. Neviem, čo mám na toto povedať. Kamo, proste ja žijem. Teraz som za... Ja to nemáme prejsť. Kamo, jak z toho to mám dostať? Poď ešte. Kamo, poď. Yes, ja to dám. Ja som to dal. Ideme. Kamo, no to auto horí. Tak máme teraz, kamo, dobrého jeepaka. Dobrého jeepaka máme. Horlavého. Ja už som sa chystal. Kamo, ale s čím to riadím, že akým volám to? Počkaj, teraz. Tie bomby sú tiež zabukované. Kamo, bro, ja už som tam 20 krát padol, tak sa neboj. Respawny táto. Keď si teda není žiadny bot. To by ťa už nerespawnulo. Nie, voda! Nie, kamo. Schytal som vodu. Kto vybuchol? Kde vybuchol zase, kámo, bro? Ideme. Hlasím asi po 20, takže ideme. Poď. Naber rýchlosť. No to som neplánoval sa rozsekať, ale dobre, ideme. Ale ten čipak žije na to, že sme sa rozsekali. Ale poriadne žije, nie že je rozbitý, ale že je pekný. Chvíľu sa kúkam dozadu.
Ale to nebolo veľký výbuch, chvála Bohu. A to auto teraz, že to všetko skýtalo, kámo. No. Ale ideme, žije to ešte. Sklá už sú preč, takže keď vybuchne, tak už ma to odpalí voľakám do Nemecka. Ale jedno spätné zrkátko ešte žije. Bohužiaľ tam nesedím. Na tej strane. Už nežije ani to jedno zrkátko, kde bolo sklo. Na tom druhom není sklo a je tam, chvála Bohu, ešte aspoň. Ale je. No tak. Kam ideš? Auto. Ešte, že tam je ten spomalovač. Ideme. A ešte mi neutíklo ani raz auto. Drifty. Idem sem. No, už horím. Chcelo by to uhasiť vodu, vodou. Ja tu tam musím ísť. Bacha, nie mína. Ale ideme na pohodu. Ale už horíme poriadne. Kámo, poď, to dáme. Teraz, keď padne do tej vody, tak nechcem vedieť ani, čo sa stane. Nechcem vedieť, čo sa stane. Ideme. Nie, ja som sa zazlako. Ja neviem, šoférovať, či... Nesmiem tam Nie je voda. Ja žijem. A to auto nežije. Poď, ideme. Kámo, to jedno koleso v lufte. To je cool. Bez pneumatiky ešte. Ešte som napríklad žiadne uhorené auto nemal. To si pamätám. Ja žijem! Ja som to nejak zachránil, kámo. Ale to auto... bohužiaľ nežijem. Ale kámo, dostali sme sa ďalej. Tam je ček. Vyzerá to jak ček. Není asi, neviem. Hej, čo je tuto? To bol asi nejaký podchod, to potom inakedy prezrieme. Teraz ma to nezaujíma. Ideme. Žijem. Ale to auto stojí, kámo. Proste na chill. Ešte mi neuteklo auto. Poďme si zmeniť autíčko. Máme 400 000. Kúpme kedy ho. To bude aspoň väčšia sranda. Bro, typek ako vlač ti odchádza, voľaká motorka, alebo čo to máš za autíčko. Nepáči sa mi to. Poďme si pozrieť nejaké shopy, kámo. Kámo, vyskúšame riadiť v first-person osobe. Kámo, ale pekný výhľad. Pekný výhľad tam je. Počkaj, auto! To auto kam odišlo? Mohlo sa to ako ku mne vrátiť? Dobre, ideme. To je to Mercedesko, ne? Neviem. Bola tam fakt mína na zemi? Čakaj, auto! A to už som mŕtvy. Asi by sme mohli ukončiť video. Dostali sme sa ďalej. To som veľmi rád. Ešte vám ukážem, čo všetko musíme prejsť, aby sme sa dostali odtiaľto. Takže musíme prejsť to ešte veľa. Takže keď budete chcieť ďalšie takéto videjko, ešte to máme dosť. Na začiatku som myslel, že už to bude koniec, ale táto séria je nekonečná. Tak daj like, odber a vidíme sa na budúcom videu. Čauky!